Toto sa volá čarovný kruh. Húbky. Tánička, Matúško, húbky majú a sú v čarovnom kruhu. Tam ježibaby tancovali dookola. Samé huby nasadili, vidíte to? Ha, ha, ha. Johnny, Johnny. Tánička je spievačka, uloží na spievačku. Tada. A už sa blíži starý krúdovec, deťko. A babka je vzadu. No. Babka, poď, hyb sa, hyb. Kúkaj, deťko, koľko húb. Ja, minku. Ty beka. A tam ešte vzadu vidím ďalšiu, sa mi zdá. Beka. Ty bečíka, prebečíka. Čakaj, odfotiť ti ťa. Čakaj, detko si vás chceš odfotiť medzi tými hubami veľkými. Koľko tam ich je veľa. Ha, ha, ha. Johnny. No. Dobre, vieš čo, daj detko, nie, daj detkovi také, on to dá do vody doma, to bude. Daj to celému. Môžete vyberať, môžete. Matúško, otrhni to, detko si to už odnožkuje. Dobre? Ha, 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 Johnny ovci. Ha, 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 rabovačka. Samé huby. Behehe. Budeme banky, toto tu je Slovensko a toto sú banky. A ešte tam sú vzadu.